Simonka, práve skončil koncert, tak aký boli Žarnovičania? Výborný, ja som nečakala, že to vôbec nejaký akože budú, alebo že ich bude tak veľa, ako bolo, ale takí dobroprajní, milí, veselí ľudia. No, hovoríš to tak, ako keby inde si nemala takéto publiku. Tak ono, všade sú ako niečím taký iný, ale tak ja som vždy prekvapená, keď sú ľudia takí veselí, že vždy je to pre mňa také nové a pekné. No ja som si všimol, že aj ty si v podstate zábavná a zabávaš to publikum medzi pesničkami. Ale to lebo aj oni takí boli, to niekedy to tak nie je, ono to je také vzájomné, že keď sú takí ľudia, tak to ide aj nám a že sa to tak prelína, to je také vzájomné. A čo ti lepšie vyhovuje, takýto menší, takéto komornejšie publikum, alebo taký štadión niekoľko tisícový? Tak taký som v živote nemala, iba som bola na takom koncerte na iného interpreta, tak ja to neviem posúdiť, ale ja mám rada takéto komorné, že tí ľudia sú tak blízko, že sa cítim ako doma, ako s rodinou. Dobre, vráťme sa trošku do histórie, tvojej histórie. Ja viem, že si študovala v neďalekej Banskej Bystrici na akadémii, ty si v podstate herečka. Študovala som to. Divadlo, akože áno, no. Ale... Takže nie si herečka? Ja to tak neviem, nemôžem povedať, lebo čo viem, akože hrám, ale herečka, čo viem. No dobre, tak lepšie sa cítiš v tej úlohe speváčky, alebo teda herečky? Tak tej speváčky, lebo to je také, že sama za seba som, že idem s tým takým, čo som ja vytvorila s môjim životom, a keď na javisku, tak to sa hrám na niekoho iného a to je také, no, ťažko si na to zvykať. No a kedy si sa objavila ako speváčka sama v sebe, kedy si si objavila niečo? Sama v sebe? No ja som rada už aj na strednej spievala, keď som bola, ale akože no to nebolo nič moc. A však akože aj teraz by mám čo zlepšovať, ja si tak mám svoje rezervy, o ktorých viem, ale tak, že by som viac začala spievať, to bolo na výške, keď som si kúpila gitaru v prvej triede, v druhej. Tak... No ale to bolo len tak ako sama pre seba, či si absolvovala aj niečo, alebo nejaké súťaže? Tak najprv to bolo, že tak sama pre seba, že sa mi páčilo, že iní tvorili, iní spievali, tak som si aj ja tak skladala. A to ma potom tak aj inšpirovalo, že som poslala jednu svoju pesničku, gospelovú, do takej súťaže, ktorá sa volá Gospel Talent. A tam to tak akože uspelo a vďaka tomu som aj viac začala koncertovať. No a kedy prišiel ten zlom, kedy ťa niekto objavil v podstate? Tak ja to už aj hovorím, že už aj vtedy, akože tá súťaž mi veľmi pomohla, ale teraz prišiel taký možno ďalší zlom, keď som prišla do Bratislavy a spoznal som túto super kapelu, ktorá akurát balí. Spoznal som Jožka Šeba, tak to bol taký ďalší zlom, taký veľký v mojom živote aj v takom hudobnom, že... Čiže pred rokom bol ten. No a zároveň si medzičasom, teda za ten rok, stihla toho veľa, pretože si získala mnoho cien, aj teraz nedávno si získala ďalšie, hovorím o samozrejme ešte najprv platinovom CD-čku, ale aj včera, nahrávame to teda týždeň vopred, ako to diváci vidia, tak si získala ďalšie dve ocenenia. No, ja za to nemôžem. Ja to aj tak... Ja ťa neobvinujem. Ale že aj tie ocenenia, no, ja vôbec to nečakala. Ja som naozaj si vychutnávala iba to, že som tam sedela, že som si mohla obzerať, že tam pán Miller sedí, tak som si to tak užívala. A keď ma zraz zavolali, tak ja som to naozaj nečakala. A nepripisujem to nejak tak, že sebe, lebo ono to nie je len o mne. Takže, ale vážim si to, veľmi si to vážim. No ako nie o tebe, veď ty si v podstate píšeš aj tie pesničky, nakoniec ich aj spievaš, tak o kom by to bolo? No, akože ja mám, že tak tie pesničky si píšem, to hovorím, že to mám taký dar, že tak môžem tvoriť, ale tak je to aj o kapele, aj o ľuďoch, ktorí tie hlasy posielali, alebo o tých porodcoch, že keby oni si tak nezmyslia, tak nie je. Dobre, no a pre divákov ešte spomeňme, alebo ty spomeň, lebo ja by som to nezvládol. Čo všetko už máš teda, aké tie ocenenia za ten rok alebo za dva si získala? Spomenieš si? Och, ja tak nerada hovorím na seba nejaké. A tak ja som ťa vyzval, tak môžeš, to není chválenie. No včera, čo sme boli, tak to sme dostali ako objav roka od poroty aj od ľudí a potom album roka. A tú platňu, tú platinovú sme mali na Vianoce, taký darček sme dostali. Čiže dve? Dve ocenenia? Ja neviem, to dve? No to sa ja teba pýtam. Teraz sme mali akože tri mikrofoniky, také, to malo také, keď to teda tak môžeme zobrať, tak to boli také sošky, tak. A som jednu dala Jožkovi, nášmu manažerovi, lebo nech má tak, že za ten album roka, a tie dva som si nechala sebecky. Jasné. Dobre, čo najbližšie ťa čaká? Myslím, nejaké koncerty, alebo teda ďalšie CDčka, alebo niečo obdobné? Tak aj koncerty nás čakajú s kapelou, aj sama chodívam niekedy s gitarou. Si to tak, aj to vždy zavesím na
taký Facebook, čo mám web, či fanpage, či jak sa to volá, aj na web zároveň. A potom ešte aj pesničiek je tak viac, tak budeme pripravovať aj na nový album. Snaď už tento rok možno vyjde. Aj niečo prezradíš, niečo viac o tom albume, teda, že čo tam bude? Dnes sme hrali aj niektoré, ktoré tam budú, napríklad ten Kormorán alebo ten Karavan. A ešte aj také, teraz ešte vyberáme, lebo ich mám tak viac, tak si tak vyberáme. Ešte sa to len rodí, pečie, hej, to CDčko. Dobre, ja trošku by som rád aj pošťuchol ťa, zabrdol do tvojho súkromia. Chcem sa spýtať, že či máš, koho máš, kedy sa budeš vydávať, či si vydatá, koľko máš detí a tak ďalej. Nepoviem. Ale prezrať, veď vieš, že odo mňa sa nevináša, tak... No tak potom, keď sa kamera vypne, tak poviem. No nie, ja práve teraz, kým beží, by som rád počuť. No tak zo súkromia, mám sestru. No, ona má dve deti. Dobre, aj to sa berie, ale ja by som o tebe niečo rád. Tak dobre, zo súkromia, to má rôzne sféry, tak rada v súkromí chodím do prírody. Veľmi rada chodím do prírody. Teraz sa chystám navštíviť kamaráta do Talianska, tam aj zaspievať v takom malom kostolíku pre Slovákov. Mám rada kávu, fialky. A tak zo súkromia. Dobre, tak ešte raz, tak si aspoň vydatá? Nie som vydatá, som vydatá, nie som vydatá, ale som bezdetná, tak však to k tomu sedí. Nevydatá, bezdetná. Aha, už som to pochopil a myslím aj... Bezdetná, tak sa to hovorí. No vidíš, tak to si hneď mohla povedať, nemusel som to z teba páčiť takýmto štýlom. Dobre, a pokračovanie toho, kedy sa ideš vydávať, máš sa s kým vydávať? Tak to potom, keď na budúce prídem, tak bude pokračovanie. Len aby nebolo neskoro, aby si mi nepovedal, že však ja už som vydaná. Tak možno poviem, možno nie. Dobre, kde ťa najbližšie teraz môžu fanúšikovia tvoji uvidieť? Pamätáš si to, kam najbližšie ideš, testuješ, koncertuješ? Rozmýšľam, že ja by som mal byť 7. marca v Prievidzi. A to spolu aj s inými hudobníkmi. A potom budeme 23. v Bratislave. Potom pôjdeme aj do Košíc sa chystám, tam tiež aj sama s gitarou, aj s kapelou. Tak z hlavy už neviem tie dátumy, ale bude to na tých stránkach. Dobre, fajn, takže odporúčame tvojim fanúšikom, nech si ťa nájdu na Facebooku a iných internetových stránkach. Tak nech sa ti darí, nech ti to spieva a ja ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem pekne, aj vám nech sa darí, tebe.